Kto to bude? Už ide. Palo. Kričíme 3, 4. Palo! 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 To je hluchý debil. Palo! Taký idiot. Mám ťa v piči, Palo. A ide Marta. Ide Marta. Kričíme Martu? No? Kde je? Turas, ideme? To je jedno, že sa vás teraz gofám. Už daj pokoj tomu gotovi, viem, že som vzal. Marta! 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 Ale ty chod do piči už, kurva. Got. Karle. Preskni. Ne, pozri sa sem aj ty. Tak pytli sa na nás niekto snaží. Počkaj, poď sem, ideme. Nejdeme. Máte na kašrné. Počkej, to chodí na dolu. A ja? Tí dvaja, čo robia, prosím ťa? Veľa usnú. Kde stojíš? Ja to som? Stopę na panicu. Teraz to škričíme stále. Aspoň neviem, tak by to bolo iné. To čo stále? Hej, A to čo, a dlho zložím? ešte mám pol minúty. A dlho zložím? Všetko to nezmestia. Zakričme, skúsme to ešte raz aj tak. Dlho som už. Radšej. To je iba o niečo video, lebo sa na nás nikto nekúpol. Ideme ešte raz?